Dobre, takže dobrý deň. Vítam dnes všetkých, ktorí nás sledujete na Facebooku pri našom webinári, na ktorom sa budeme venovať teda včeláreniu ako ceste vzdelávania a teda práci s mladými ľuďmi. A touto témou nás dnes prevedie David Turčany z občianskeho združenia Kraj, ktoré vám predstaví, teda predstaví vám aj ich činnosť. Ja ešte predstavím seba. Ja som Danka Gavalierová a pracujem ako regionálna koordinátorka Juventy v Trenčianskom kraji. Tí, ktorí nás teda sledujete na Facebooku, môžete nám písať vaše postrehy a otázky do chatu. My to budeme teda priebežne sledovať a budeme to, buď si to David teda pozrie, alebo ja to budem čítať a budem mu tie otázky čítať a hovoriť teda, ktoré tam budú. A v prípade, že by ich bolo veľa, že by sa rozbúrila nejaká diskusia, tak na nich vieme potom dodatočne, ak by toho bolo moc dnes odpovedať. A asi všetko z mojej strany, keby ma niečo napadlo, tak ja sa ešte ozvem. A teda týmto dávam slovo tebe, David. Vypínam svoju obrazovku. Tak, a môžeš teda zdieľať ty teraz svoju. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer. Ja som si zapol teda aj ten stream, ale vidím, že to teda ide s omeškaným, ale už si hej, na to hej, tam, prepáč, ti skočím do reči, hej, tam asi tak 10 sekúnd, alebo koľko to je, čiže aj keď budeme vyzývať na nejaké otázky, alebo čo nech teda napíšu, tak treba rátať s tým, že trošku musíme čakať. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Takže moje meno je David Turčány a pôsobím v rámci projektu Včelí kraj, ktoré tento projekt organizuje naše občianske združenie Kraj, ktoré pôsobí hlavne v regióne Gemer Malohont, ale svojimi aktivitami teda pôsobíme aj celoslovensky. No a kto teda Včelí kraj je? Ten tým bol teda v minulosti o niečo väčší, ako je teraz, ale vlastne práve pri tom rozširovaní celého týmu tak prišla korona a ten tým sme zúžili na pôvodných zakladateľov a teda okrem mňa na projekte pracuje a hlavne Soňa Krestešová, moja partnerka a v dielni ešte máme jednu zamestnankyňu a ostatné naše pozície ako entomológ, druhý pracovník dielne a stolár sú momentálne neobsadené a čakáme teda, kedy sa situácia upokojí a môžeme sa aj my takto rozbehnúť. No, čo je našim hlavným cieľom nášho projektu? Tak v prvom rade to je vytvárať priateľov včiel a opeľovačov. Celý tento projekt začal v roku 2013 a my sme včelárska rodina. Včelárime ako rodina vyše 65 rokov a my sme začali spolu so Soňou predávať med priamo, nie dodávateľom a výkupcom, ako to je zvykom pri predaji väčšieho množstva medu. No a vlastne ako sme spoznávali našich zákazníkov, našich kupujúcich, tak sme zisťovali, že ľudia vedia veľmi málo o mede, že nevedia o jeho pôvode, nevedia o význame včiel, ako sa to vlastne prelína s našim vlastným životom. A tým pádom nás to inšpirovalo práve k tomu, aby v tých rokoch 2012-2013 sme založili Včelí kraj. Chceli sme sa teda venovať a hlavne školákom a mladším ročníkom a práve si na to tak potrpíme, že vlastne vytvárame tie priateľstvá, lebo celé toto naše vzdelávanie nie je často len o tom, že informujeme ľudí o význame tých včiel, ale keďže my vzdelávame zážitkovou formou, a teda priamo na včelnici, tak je to veľmi často o vytváraní strachu, je to o rôznych príbehoch tých žiakov, ktorí sa veľmi boja včiel a následne potom od nás odchádzajú ako budúci včelári, teda minimálne na ten jeden deň. Ale určite tá láska k tým včelám, opeľovačom a celkovo prírode ostáva. No, my vnímame včelárenie ako dve cesty na rozvoj. Jedna je cez
vzdelávanie a druhá je cez sociálne podnikanie. A my sme sa vlastne vrátili z mesta Nitra, kde sme obidvaja pôsobili na univerzite a rozhodli sme sa založiť teda vlastný projekt. Dá sa povedať, že nie hneď sme úplne vedeli, čo budeme tu robiť, ale vedeli sme, že to bude so včelami a celý ten projekt sa kreoval v zábehu už na mieste tu v Kokave nad Rimavicou na Laze Kokavskom, ktorý sa volá Liešnica. No a samozrejme, my sme si uvedomovali ten význam včiel a vlastne prečo sú pre nás včely dôležité, ale veľmi ťažko je to vysvetľovať ľuďom, ktorí musia riešiť aj iné problémy. Čiže je pravda, že ku nám vo veľkej miere začali chodiť školy. Chodili školy najskôr lokálne, teda a najmä z okresu. Momentálne je to už vlastne dosť regionálna záležitosť a sme takým vzdelávacím centrom pre Košický a Banskobystrický kraj, ale prichádzajú už ku nám aj z ostatných krajov a v lete je to vlastne celoslovenské a dokonca aj zo zahraničia. Ale my sme si uvedomovali, že musíme pomôcť ľuďom aj ekonomicky a preto práve to včelárenie vnímame ako takú formu veľmi environmentálne priaznivého rozvoja regiónu cez sociálne podnikanie a ekologicky udržateľné podnikanie, čiže napríklad cez výrobu úľov, domčekov, prehyby, sviečky, prípadne aj pre včelárov vyrábame skoro ekologické medzistienky. Prečo skoro ekologické? Lebo nemáme síce dane certifikát, ale sú vyrábané úplne vnútorným kolobehom. No a toto je taký častý obrázok vlastne z našej včelnice. Máme postavený včelín, ktorý slúži ako centrum na vzdelávanie a je tam vlastne vidieť taký ten typický obrázok, čiže prichádzajú ku nám deti úplne od vlastne vo veku materských škôl, chodia predškoláci a najčastejšie úplne chodia ku nám školy prvého a druhého stupňa, ale veľmi často spolupracujeme aj napríklad s nitrianskými univerzitami, ale úplne to gro všetkých tých akcií sú práve školáci. Naším cieľom je teda vzdelávať zážitkovo a bádateľsky, čiže je to o tom zážitku, čiže nikdy nevynecháme návštevu tej včelnice a naozaj, aby tie deti si to mohli zažiť, aby videli, ako to v tom úli funguje a mohli teda byť aspoň na jeden deň včelárom, tak aj voláme tento náš program. Tu je to skvelé, keď vlastne tie deti, ktoré prichádzajú s tým, že aj sa trošku boja ísť k tým včelám a nevedia, ako to zvládnu, tak následne ich to dostane a naozaj hlavne v tých celotelových kombinézach sa cítia ako kozmonauti, astronauti a vtedy sa vlastne prekonávajú a naozaj pekne si budujú ten vzťah k prírode všeobecne a veľa sa pýtajú, je to naozaj veľmi zábavné aj pre nás, stále sa dozvedáme niečo nové ďaka tým deťom, ďaka ich veľmi atypickým otázkam, je to stále živé a nikdy nie je stereotypné, aj keď to robíme v lete skoro každý deň. No a celý program je potom naviazaný aj na ďalšie zážitky, čiže majú v rámci toho programu tvorivé dielne, ochutnávku medov, môžu sa teda zahrať na takých medových somelierov a degustátorov a veľmi ich tieto aktivity bavia a na 90% je to vlastne úplne prvý zážitok, ktorý majú so včelami. A už to nie je také časté, ako sme to vydali predtým, že tie deti mali aspoň aký taký vzťah so včelami vďaka napríklad tomu, že starí rodičia boli včelári, ale tieto zážitky sú vlastne pre nich také úplne čerstvé, nové. Takže toto je jeden deň včelárom, ktorý už s obľubou veľmi často navštevujú aj dospelí, aj rodiny vlastne od apríla do septembra aktívne pracujeme na týchto programoch. Nikdy sa nevyhneme ani školám a veľmi často teda chodíme aj priamo na školy.
vzdelávame na školy, keďže niektoré sú tak ďaleko, že nemôžu ku nám dojsť, tak zoberieme včely so sebou do tohto kufríka a celý ten program, ten workshop pre jednu skupinu tvorí jednu vyučovaciu hodinu plus kúsok prestávky. Tie deti sa naozaj veľmi pýtajú a je to pre ne niečo neopakovateľné, takže je veľmi vidno, ako to živo vnímajú. A máme veľmi dobré skúsenosti, hlavne na špeciálnych školách alebo na školách, kde sami pedagógovia veľmi s malou dušičkou volajú, že či ich prídeme navštíviť, lebo vedia, že je tam problematické správanie u tých žiakov. Ale tie včely vedia tak nadchnúť tým, že pre nich je to niečo úplne nové, niečo, čo ešte nezažili. A tým pádom veľmi dobrá reakcia tých detí je na ten náš program a naozaj počas celej tej hodiny veľmi vnímajú. Je to potom zážitok aj pre tie učiteľky, že ako tie deti vedia byť a ako vedia fungovať. No a okrem teda nejakých takýchto osvetových a vzdelávacích akcií sa venujeme aj komplexným kurzom. A konkrétne na obrázku vľavo dole. To je jeden veľmi dlhodobý kurz, bol to pár mesiacov a tento kurz sa venoval dlhodobo nezamestnaným v regióne a to je práve tá taká vzdelávacia sociálna aktivita, ktorej sa dlhodobo venujeme a snažíme sa vlastne vytvárať nových včelárov. Sú to ľudia dlhodobo nezamestnaní, ktorí si nevedeli nájsť prácu, buď kvôli nízkej kvalifikácii, alebo možno aj kvôli zdravotným problémom, že ja neviem, len tak si spomeniem, že boli tam aj prípady určitých epilepsií a ten zamestnávateľ, keď sa to dozvedel, tak toho človeka nechcel zamestnať a tu pri včelách si našli tí ľudia nový zmysel a môžu sa venovať plnohodnotne práci a dostávajú za to aj nejakú plácu. Konkrétne títo ľudia, tamto vlastne išlo hlavne o naštartovanie a naučenie sa tých vedomostí. Od nás dostali základný balík, čiže včelárske vybavenie kombinézy, základné náhradie včelárske, jeden úľ, jedno včelstvo a vlastne počas 5 až 10 rokov od nás dostávajú podporu takého lektorovania, takého koučovania, dostávajú od nás liečiva a dostávajú aj od nás marketingovú podporu a pomáhame im predávať ich produkty. Samozrejme, niektorí to majú len ako nejaký ďalšie plus k ich rodinnému rozpočtu a niektorí sa už vlastne od roku 2014 naštartovali až tak, že teda majú vlastné životaschopné včelnice, ktoré produkujú med pre napríklad pre región alebo dokonca ponúkajú do prevádzok, ako sú škôlky alebo nejaké krajské inštitúcie v regióne a naozaj sa pekne vyšvihli. Ďalším z týchto vzdelávacích kurzov bol kurz na spracovanie včelých produktov. Tiež vlastne bol venovaný dlhodobo nezamestnaným. A cieľom bolo teda ľudí oboznámiť so včelými produktami a ako ich spracovať. Týkalo sa to hlavne včelieho vosku, ale aj propolisu. Týkalo sa to peľu, materskej kašičky, ale aj medu a vlastne dostali také komplexné zaškolenie toho, ako tieto včelie produkty spracovávať a ako z nich vlastne mať ekonomický prospech. Tento projekt sa opakuje viackrát a vtedy aj tieto fotografie, čo sú z toho, tak vtedy tí ľudia si už ale museli odbytiska nájsť sami, museli sa ako keby samozamestnať. No a momentálne sme tie projekty posunuli aj ďalej a už sme schopní aj my priamo zamestnávať a vlastne vďaka tomu sme aj my otvorili sociálnu dielňu, čiže našli sme si ľudí, ktorí boli vyškolení a tých najlepších sme potom získali pre tú dielňu a keď tú dielňu budeme rozširovať, keď sa jej bude dariť a budeme môcť prijať ďalších zamestnancov, tak už vlastne máme v regióne vyškolených ľudí, ktorí budú vlastne ako pripravení na ten trh a budú môcť u nás
pracovať. Áno? Že vieš povedať nejaké počty, alebo že ako to funguje, že hoci kto sa mohol trebárs prihlásiť, alebo ste si vyberali, alebo že a koľko ľudí trebárs akože takto prešlo týmto programom? Prihlasovanie bolo dobrovoľné, veľmi nám pomohol miestny úrad práce, ktorý toto tiež aktívne ponúkal ľuďom. A vlastne v rámci dvoch takých projektov, tak na včelárenie sme vyškolili 32 ľudí, čiže 32 nových včelárov, ktorí vlastne dostali kompletne nejaké vybavenie, dostali to na dobu 5 rokov a keď po 5 rokoch stále prevádzkovali tú prax, tak si to vybavenie mohli nechať a vlastne my im samozrejme aj naďalej pomáhame. My okrem tohto robíme aj komerčné kurzy, kde si ale ľudia platia a tam vlastne bere ten, kto sa prihlási, nie je to niečo také, že by sme ich my potom ďalej akože by sme im dávali nejaké vybavenie, to nie, tam to už absolvovalo okolo 600 ľudí z regiónu. Hej, viem, bola som. Hej. Ale vlastne práve aj tieto komerčné kurzy nám pomáhajú realizovať tieto aktivity, čiže ten nazvem to zisk, ako my nie sme zisková organizácia, sme nezisková organizácia, ale vlastne tie peniaze, ktoré sa vlastne takto otočia cez tie klasické kurzy, tak práve tie potom pomáhajú realizovať napríklad tieto kurzy pre dlhodobo nezamestnaných a môžeme z toho kúpiť vybavenie a môžeme ich teda školiť a majú oni teda toto vybavenie. Celkovo to bolo počtami teda na kurz včelárenia 32 ľudí a z toho aj viem povedať, že vlastne zatiaľ len jeden človek po roku vrátil kompletne vybavenie a vzdal sa toho a ostatní včelária. Nie sú to nejaké veľké včelie farmy, ale ani nám o tom nejde. A aj my osobne, ako vlastne ja som vyštudovaný environmentalista, Soňa je krajinná architektka a dosť citlivo vnímame vlastne tie limity tej krajiny a koľko tých včiel, tých opeľovačov v tej krajine môže byť, tak aby to bolo ešte stále udržateľné pre tú krajinu a aby to nebolo hlavne konkurenčné pre prirodzené opeľovače. Čiže naozaj aj to, takým našim cieľom je, aby tie nové včelnice boli robené zmysluplne, aby boli na miestach, kde nie je nejaká vysoká zavčelnenosť, kde vlastne aj celkovo okresy, ja neviem, Lučenec, Poltár, Brezno a to blízke okolie, ktoré my hlavne zastrešujeme, tak to sú okresy s najmenším počtom včelárov a najnižším počtom včelstiev na Slovensku. A vlastne aj to tak vnímame. Ne? A vlastne tie včelnice sú naozaj malého zastúpenia, čiže vôbec nie je našim cieľom robiť nejakých veľkovčelárov so 150 rodinami. To vôbec nie, čiže naozaj sú to malé farmy do 20 rodín, ale skôr ide o to, aby oni ponúkali naozaj kvalitné, ekologicky vypracované produkty, ktoré budú naozaj vlastne konkurencieschopné práve kvôli tej vysokej ekologickej kvalite a nebudú teda vlastne nejaké extra lacné, hej, ako medy, ktoré sú produkované veľkokapacitne a potom tie ceny sú v tých supermarketoch extra nízke. A teda to je aj taká naša vízia toho rozvoja, hlavne také malé malofarmárčenie a s ekologickým potónom, ekologické liečenie a ekologické spracovanie tých produktov. Takže to je tá časť ohľadne kurzov. No a potom, čo je tá časť ohľadne spracovania vosku, tak týchto kurzov celkovo sme vyškolili už okolo 60 až 70 ľudí, presne to neviem. Musel by som si pozrieť tie údaje. A tam sa vlastne zúčastňovali dlhodobo nezamestnaní. Veľmi často to boli aj Rómovia. A často taká veľká skupina, s ktorou pracujeme, sú ľudia s určitým handicapom, s nejakým miernym fyzickým alebo mentálnym handicapom. A tieto skupiny sú napríklad Lučenci vo Vidinej v okrese Lučenec. Sú to rôzne domovy sociálnych služieb, ktorí pracujú s takýmito ľuďmi s handicapmi. A to je veľmi zaujímavé naozaj sledovať, ako tí ľudia
vedia fungovať ako manufaktúry, strašne ich to baví a aj bez formy vedia vyrábať sviečky jedna ako a druhá, že naozaj sa podobajú, že tá monotónna práca je veľmi pre nich príťažlivá a práve takíto ľudia potom aj spracovávajú v rámci, ale to už neorganizujeme my, len pomáhame to zakladať a vlastne cieľom je, aby pod touto taktovkou vznikla aj taká chránená dielňa, kde by práve títo ľudia mohli spracovávať tie včelie produkty. A teda, neviem, či to ospravedlňujem sa, ak som to prepočula, že na to ste predpokladám nejaké externé zdroje, asi, že ste písali projekt, ktorý vám bol schválený a z toho ste to financovali asi. Jedno financovanie je z tých našich komerčných aktivít, ak to môžem tak nazvať v úvodzovkách, teda, že prichádzajú ku nám ľudia, ktorí za tie naše služby a produkty platia. A my ten v úvodzovkách zisk, keďže nie sme zisková organizácia, tak prerozdeľujeme práve na všetky tieto akcie. Čiže keď nás niekto podporí alebo si kúpi nejaký produkt, tak všetka tá v úvodzovkách marža ide na tieto rozvoje projekty. Takže my vďaka tomu v regióne môžeme robiť veci, ktoré budú pre ľudí zadarmo. Čiže často sa aj stáva, že niekto ku nám dojde, dá nám nejaký dar a ten dar potom ostáva napríklad na to, aby deti z rodín, ktoré si nemôžu dovoliť zaplatiť ten program, tak môžu prísť ku nám zadarmo. Alebo my môžeme vycestovať do tých škôl, ktoré sú napríklad hej, už tie špeciálne školy alebo školy v chudobných regiónoch a je to pre nás takým cieľom, takou veľkou výzvou vlastne rozvíjať hlavne tie regióny a ponúkať ten program v tých regiónoch, ktoré sú vlastne napríklad označené ako tie najchudobnejšie regióny Slovenska alebo tie rozvojové regióny, kde je tá nezamestnanosť veľmi vysoká a vlastne financujeme to takto. Ale je pravda, že získavame aj granty, ale grantová činnosť nie je nám až tak blízka. Mali sme nejaké 2-3 väčšie projekty, ale akože väčšie, no. A neboli to nejaké európske projekty, kde by sme sa mohli rozprávať o nejakých stovkách tisíc. Čiže sú to len nejaké projekty na desiatky tisíc a tie nám pomohli napríklad zrenovovať priestory, že sme v obci Utekáč mohli vytvoriť dielňu. Čiže sme mohli vytvoriť priestory a zakúpiť to najdrahšie vybavenie, ktoré tam bolo. Takže, ale vždy je to kombinované teda aj s našou priamou činnosťou. No a práve v obci Utekáč sme vytvorili dielňu, ktorá spracováva včelie produkty a začali sme teda so spracovaním včelieho vosku a taký úspech už po roku, vlastne necelom roku fungovaní, tak vlastne keď bola oficiálna návšteva pápeža zo Slovenska, tak niesla tam naše sviečky, ktoré boli naozaj rozhodne veľké, najväčšie, aké sme robili. My v tej dielni vlastne sa vezieme na tej vlne Zero Waste a je našim cieľom, aby tie sviečky počas celého svojho od vzniku cez jeho používanie až po ukončenie vôbec nevytvárali odpady a práve ešte sa aj snažíme využívať odpady na to, aby sme im dali nejakú novú dušu. No a najčastejšie pracujeme s vyradeným sklom, ktoré my vlastne ručne sú brúsené sklármi v oltári. Tam vlastne v minulosti boli sklárne, ktoré zanikli a my to teraz práve využívame na to, aby sme to sklo zužitkovali, aby tí majstri opäť mohli brúsiť, no a brúsia teda rôzne fľaše, no a prišla požiadavka od kancelárie pani prezidentky, a že spraviť niečo veľké, že naozaj nejaké veľké sviečky. No a vznikli z toho tieto adventné sviečky, ktoré sú 4, preto aby vytvárali ten adventný ako keby symbol adventu, plus aj každá osobite má 4 knôty, čiže môže fungovať ako nejaký adventný veniec alebo symbol adventu. No a hľadali sme teda niečo veľké a strašne dlho sme hľadali sklo, ktoré by to vydržalo a bolo naozaj že velikánske. No a nakoniec sme zostali pri víne a zostali sme teda pri demižónoch a tie demižóny si nás počkali, to sme našli tu na Padláši
a úplne staré demižóny, pekné, hrubé, také sa už nevyrábajú. Lenže mali sme len dva a jeden pukol. Čas sa krátil, tá návšteva sa blížila a my sme teda v celom regióne hľadali demižóny a ľudia nám núkali nové demižóny a sme povedali, že nie, nie, nie. Takže úplne išli sme až okresy Rimavská Sobota, Poltár, Lučenec a chodili sme po všetkých známych a hľadali sme na povalách, až kým sme nenašli nakoniec 6 takých demižónov. Dokonca nám aj jeden prototyp, ktorý sme úplne robili ako prvý, ostal. Máme ho teda v dielni. A boli to poriadne ťažké sviečky a my sme boli nervózni, nikomu sme to nepovedali, až kým sme naozaj nevideli túto fotografiu, že tie sviečky tam reálne došli, tak sme sa to aj báli povedať. Takže aj takáto vec sa nám podarila v tejto dielni. Takže je to naozaj vlastne ten utekáč a až po Poltár, to boli všetko sklárne. V každej obci boli sklárne, ktoré vyrábali niečo iné. Napríklad utekáč vyrábal teda úžitkové sklo, vyrábal termosky a rôzne fúkané technické sklo. No a dá sa povedať, že ako keby sme obnovili tú tradíciu skla v tom regióne a opäť aspoň jeden brúsič brúsi a vyrábajú sa z toho takéto ozdobné sviečky. Takže áno, aj napríklad toto bolo využitím norských fondov a veľmi nám teda to pomohlo, že sme mohli kúpiť celé vybavenie tej dielni a založiť tú dielňu, lebo to často býva vlastne problém, že na celom Slovensku je veľa úžasných projektov, ale čo chýba, tak to sú vlastne peniaze, ktoré by sa dali využiť na dobrý účel. Takže toľko k nášmu sociálnemu podnikaniu. No a vlastne dnešný deň by sa mal teda niesť aj na vlne teda opeľovačov. A ja by som veľmi rád teda predstavil nejaký ten základ tých mizích opeľovačov, ktorých na Slovensku máme. A skúsil povedať ľuďom, hlavne asi to pozerajú a počúvajú ľudia, ktorí sa teda venujú školám a mládeži a teda predstavil by som aj nejaké také aktivity, ktoré je možné využiť a veľmi dobre sa nám osvedčili na to, aby deti mohli spoznať život opeľovačov zblízka. Táto téma je naozaj veľmi aktuálna. Určite každý z nás pozná ten výrok, že ak vyhynie posledná včela, tak ľudstvu zostávajú 4 roky života. A chudák Einstein musí teraz o 21. storočí počúvať, že to povedal on, ale asi to nepovedal on. Čo som ja pátral, tak to asi povedal Maverick v jednej včelárskej americkej knihe. Ale vlastne aj keď odmyslíme to, že kto to vôbec povedal, tak môžeme sa sústrediť na to, že či je tento výrok pravdivý. Je samozrejme trošku tak prisilený, aby vzbudil tú pozornosť. A mne hlavne v tomto výroku vadí to, že sa do slovenčiny prekladá, že keď zahynie posledná včela, lebo v angličtine je to len nie, že honey bee, ale bee, čiže to znamená, že keď vyhnú všetky tie včely, tie opeľovače, tie hmyzie, tak až vtedy nám niečo hrozí. A to je taký veľký rozdiel medzi anglicky hovoriacimi krajinami a Slovenskom, keďže u nás na Slovensku, ak sa povie včela, tak sa automaticky myslí včela medonosná, čiže už dá sa povedať, že len to hospodárske zviera, ktoré chováme hlavne pre hospodársky a ekonomický prospech a pre opeľovaciu činnosť, ale v tej angličtine je to veľmi pekne vystihnuté, že tam to nie je len honeybee, ale bee je vlastne aj čmeliak, aj samotárske včely a vlastne aj tá včela medonosná. A ja to veľmi vnímam tak, že všetky tieto opeľovače musia byť v tej krajine zastúpené a je vlastne pre tú nejakú, aj keď to nazvem, že sebeckú vec, že ide nám hlavne o to, aby všetko bolo dokonale opelené, tak tam musí byť súhra všetkých tých opeľovačov, lebo každý z tých opeľovačov má nejaký určitý priestor a určitý čas. O tom si ešte povieme a najlepšie, čo môže byť, je práve to, keď tá krajina bude tak vyvážená, že v nej priestor bude nielen pre tú včelu medonosnú, ale aj pre tie prirodzené opeľovače. Ale aj napriek tomu začnem včelou medonosnou, lebo ona je tá najznámejšia zo všetkých opeľovačov. No a určite viete, že žije v kolónii a tie kolónie
sú okolo 15 tisíc jedincov v zimných mesiacoch a do nejakého letného slnovratu, kde je vrchol tých kolónií, tak vtedy tie jednotlivé úle môžu obsahovať až 60 alebo až 80 tisíc jedincov na jeden úľ, čiže je to naozaj veľká kolónia. A na rozdiel od všetkých opeľovačov alebo aj individu vyššieho druhu, ako sú čmeliaky alebo napríklad osy srešne, tak tieto kolónie prežívajú v celku, čo je tak zaujímavé, lebo vlastne ostatné kolónie sa zvyknú v jesenných mesiacoch rozpadnúť, ale tá včela medonosná teda prežije aj to náročné zimné obdobie a tá včelia matka spolu so svojím sprievodom v tých zimných včiel, tých, ktoré žijú dlhšie, tie, ktoré žijú 3 až 6 mesiacov, tak oni pekne v tom zimnom chumáči úľovom prežijú aj tie najťažšie mesiace. No a včela medonosná by sa mala volať po správnosti medotvorná, lebo ten med nenosí, ale ona ho vytvára. A včela je známa tým, že dokáže buď z nektáru kvetov alebo z medovice, ktorá je na stromoch, vytvárať teda, čo v minulosti bola jediná sladká vec aj u nás, hej, kým sme doniesli cukor a čokoládu zo zámoria. Takže je naozaj lákavá, ten produkt je veľmi rozšírený a bežná konzumácia u nás na Slovensku sa stále zvyšuje, takedy človek zvykol spotrebovať takom priemere nejak 0,5 až 0,7 kilogramu medu za rok. A dnes sa už tá produkcia medu zvyšuje na 1,5 kila za rok. Je to naozaj veľmi individuálne, máme veľkých pojedačov medu, aj ku nám prichádzajú aj ľudia, ktorí sú schopní potrebovať aj 50 kil za rok na osobu. A potom sú vlastne ľudia, ktorí med nejedia vôbec. No. Ale pre mňa osobne ten med by mal byť naozaj niečo, nejaká vzácnosť, nejaká veľká fajnota, niečo ako kaviár, že by nemal byť určený na priamu konzumáciu vo veľkých množstvách a hlavne by mal byť konzumovaný surový tak, aby bol čo najviac účinný. A to je aj taká zaujímavosť, že vlastne my teraz tie včely medonosné sme schopní napchať aj 1000 kolónií, čiže 1000 úľov na jedno miesto, ale v tej prírode tá včela medonosná by možno na kilometr štvorcový bola v jednej dutine. A jednoducho ten tlak tej včely medonosný je potom na tú krajinu naozaj veľký. Samozrejme, takedy neboli ani také veľké monokultúry, ako máme dnes, ale určite môžeme aj počítať s nejakou udržateľnosťou a bolo by veľmi zaujímavé spraviť tabuľky na to, že koľko včiel medonosných vie poňať krajina v rozličných typoch krajiny. No a v úli máme robotnice, máme tam trúdov a máme tam včeliu matku. Tá robotnica vykonáva väčšinu prác v úli. A asi sa chceš niečo opýtať. Hej, ja som sa chcela opýtať na to, že keď si vravel, že kedysi aká bola spotreba a teraz, že sa bavíme, ja neviem, povedzme o polovici minulého storočia, alebo že kedy to je, že to kedysi, že s jakým, kedy to porovnáme s ktorým časom? Jasné, porovnávame to so súčasnosťou, porovnávame to už so založením Slovenskej republiky, čiže sú to 90. roky a plus, ale tá spotreba medu sa výrazne zvyšuje a zvyšuje sa hlavne teraz, čím viac sa hovorí o tom, že včely sú na ústupe a je potrebné im teda nejako vytvoriť ten životný priestor lepšie. A tým práve sa zvyšuje tá produkcia medu a záujmu o tom. Napríklad, keď sme vznikli my, a to bolo dosť vlastne krátka doba, čiže my v tom včelárskom prostredí sme vlastne celý život, ale projekt vznikol až v roku 2013. Asi pamätám, že v roku 2013 bolo len pár včelárov, ktorí si robili etikety alebo mali web stránky. Väčšinou to bol naozaj med len ako predaj z dvora v pohároch, ktoré si doniesli ľudia, aby to bolo čo najlacnejšie. Alebo to bolo tak, že vlastne si ten med ponúkali za strašne smiešne peniaze do výkupu a dnes je to už naozaj marketingová
zaujímavosť, že už skoro každý včelár má nejakú etiketu, aj keď nie napríklad vlastný štýl, ale minimálne už dávajú etikety, ktoré sú voľne dostupné v obchodoch. A naozaj aj ten marketing sa vlastne mení. My sme boli asi taká prvá vzdelávacia organizácia na Slovensku, ktorá sa teda venovala včelám a opeľovačom. Keď teda myslím vlastne ten tretí sektor, ale aj celkovo tá pozornosť bola naozaj minimálna k tým včelám. Ja neviem, skôr mi to prišlo, že ten včelár je niečo taká okrajová záležitosť. Hej, a teraz, keď ste niekde v spoločnosti a vlastne ste včelár, tak je to veľmi zaujímavé, lebo vďaka tomu, že včely sa stali celospoločenskou témou, tak je to naozaj teraz lákavé pre všetkých ľudí naokolo a už bežne počúvam o včelách a o rôznych vychytávkach aj v stavebninách, potravinách, lebo naozaj marketingovo je to už tak poňaté, že vznikajú tie rôzne úle moderné a tí ľudia oveľa viac o tom rozprávajú a teda aj oveľa viac konzumujú ten med a všímajú si teda aj kvalitu a myslím si, že opäť stúpa celkovo aj spotreba naozaj kvalitného medu, že nie je to len o tom mede, ktorý je v supermarketoch a vlastne ľudia sa pýtajú, už sa pýtajú, aký je to med, aký je to druhá. A podľa mňa už najlepšie bude, keď sa budú pýtať aj to, že ako tie včely, ako o ne bolo postarané, či bolo o ne postarané ekologicky, alebo úplne, že to konvenčnou cestou. A to zákaznícke správanie sa mení a mení sa k dobrému, čiže aj tá spotreba medu výrazne rastie, slovenského medu. A je to teda naozaj otázka 10 rokov, ale tá spotreba teda skoro sa zdvojnásobila na Slovensku. Mňa to napadlo len v kontexte toho, že práve keď som si predstavila, ja neviem, či stredovek, alebo čo, nie som nejaký historik, ale keď nebol cukor, vieš, tak predpokladám, že, že asi toto bolo v podstate vlastne jediné sladidlo, hej, že ano, ktoré na všetko používalo dakedy. No. Hej. Ale je pravda, že vlastne počty včelárov a včelstiev, nehovorím, že by ešte mali rásť, ale boli vlastne počas Československa oveľa vyššie. A bolo také pravidlo, že jednoducho tie, aj keď sa rozprávam tu na dedinách a tak, tak jednoducho nebolo to tak, že jeden človek mal 20 rodín a to bolo všetko, ale nejaký jeden, dva úliky boli veľmi časté na tých záhradách. A hej, vlastne ten med ako jediné sladidlo bol veľmi atraktívny a aj tá cena takedy bola teda úplne iná, hej, že teraz sa to obrátilo a keď ten cukor prišiel, tak stále ten med bol ten vlastne lacnejší dokonca, čiže tá spotreba medu a cukru bola vlastne v prospech medu, ale už v stredoveku postupne ako čím viacej ten cukor prichádza a čokolády a tieto veci na naše územie, tak tá spotrebu medu už klesá. Už v tomto období a už Mária Terézia vlastne robila patenty na ochranu teda včelárov a už tie sa vlastne týkali toho, že ten cukor začal byť viacej zaujímavý, atraktívny a síce to bola stále vzácnosť, ale čím viac a viac sa začína šíriť, takže 18. 19. storočie už začína byť ten prelom toho. Ale hej, vlastne tí včelári vždy boli trošku takí v minulosti nadradení v tom hľadisku, že mali určité výhody aj v tom stredoveku, lebo poskytovali tú sladkosť, ktorú si ľudia mohli vtedy zohnať a dovoliť. Takže určite to bolo v minulosti atraktívne, ale tá spotreba aj vtedy nemohla byť nejaká extrémne vysoká, hej, keď to spočítame. Dobre, tak ja sa vrátim teda k tomu živote v úli. No a je vlastne zaujímavé, že celé to tam riadia tie robotnice, lebo máme v každom úli včeliu matku, ktorú ľudovo nazývame včelia kráľovná. A stále tým práve tým ľudovým názvom, že je to kráľovná, tak veľa ľudí si myslí, že aké je to tam monarchia v tom úli, ale v tých úľoch je ani nie, že demokracia, ale tam je čisto priama demokracia, tam 100% včiel rozhoduje.
A vlastne sú to oni, ktorí rozhodujú aj o dôležitých udalostiach a tá včelia matka, ktorá sa v úli nachádza, tak to je taký stroj na kladenie vajíčok a chúďa musí denne naklásť aj 2000 až 2500 vajíčok podľa výkonnosti a veku tej matky. A je to naozaj niečo také, čo nie je to kráľovná, ale je to tvor, ktorý chudák až na nejaké výnimky, na nejaké 2-3 výnimky za svoj život, čo môže vyletieť von, tak je vlastne medzi 4 stenami, bez okien a kladie vajíčka, čiže je to taký ten život o tom materstve. A tá včelia matka žije ale najdlhšie. Včelia matka môže žiť pokojne aj 5 rokov, a tie robotnice, tie žijú kratšie, tie žijú okolo 5 týždňov a potom sú tie zimné, ktoré žijú teda 5-6 mesiacov, zimné včely. Takže v úli teda ešte neboli spomenutí trúdi, tie trúdi to sú tí muži v úli a je to veľmi sezónna záležitosť. Od apríla do augusta, potom ich už vlastne vytlačia z úľov a viac nepustia, teda celé tie zimné mesiace je to len čisto ženské spoločenstvo. A teda, čo je ešte zaujímavé, tak síce tá spotreba medu stúpa, ale výťažnosť medu z jedného úľa vlastne naďalej klesá. A ja si pamätám tie roky, keď s otcom sme ešte včelárili a bolo bežné, že sme dosiahli na jedno včelstvo 60 až 80 kg vytočeného medu z jedného včelstva a dnes výrazne klesá. Je to spôsobené klimatickou zmenou, je to spôsobené väčším rozvojom chorôb a je aj taký fenomén, nazveme to súbežné kvitnutie a dreviny a teda medonosné rastliny, ktoré mali kvitnúť postupne, tak kvitnú naraz a vznikajú potom veľké medzery a včely nemajú čo vtedy zbierať. Takže toho medu momentálne tí včelári, ak vyprodukujú 20 až 40 kg, samozrejme je to individuálne, záleží to od oblasti, tak je im dobre, sú až požehnaní z toho, že koľko medu vytočili, čiže tá produkcia na jedno včelstvo mohla klesnúť aj o polovicu. A je to teda nepríjemné, ale je to fakt a ukazujú to aj napríklad tieto posledné dni, keď vlastne vidíme, ako tá jar je extrémne chladná a daždivá a v tomto období sa už mohol vytáčať prvý ten jarný med z čerešní a ovocných drevín a namiesto toho vlastne tie včely sú len v úľoch, nemôžu lietať a konzumujú to, čo si nazbierali, čo im ostalo v tých úľoch a teda ten med ostáva včelám a nie je teda určený na vytáčanie. A veľkou skupinou opeľovačov celkovo v Európe, na svete, ale aj na Slovensku sú čmeliaky a sú to veľmi silní opeľovači. Ich schránka telesná je oveľa robustnejšia, čo im umožňuje lietať aj v chladnom počasí. Na Slovensku máme až 26 druhov, ale už to môže byť viacej. Určite prichádzajú vlastne aj nové druhy na naše územie, ale tak predpokladám, že je to okolo 30 druhov, do 30 druhov, čo môže žiť na Slovensku. Oni sú veľmi zaujímaví opeľovači z toho hľadiska, že čmeliaky, oni lietajú aj v tomto chladnom počasí. Čiže my keď predpokladáme, že tie opeľovače vlastne, áno, vytvárajú nám med, hlavne tie včely medonosné, ale veľmi dôležitý je ten servis ekologický, ktorý nám poskytujú, čiže opeľujú, čiže zaručujú to, že z kvetu aj teda tých produkčných rastlín vzniknú plody, napríklad jablka, maliny, jahody alebo ďalšie druhy ovocia a zeleniny a dokonca orechov. Tak tie včely, napríklad tá včela medonosná vôbec tieto dni nelieta. Tá včela je dieťa slnka a včely lietajú len vtedy, ak je dobré počasie, ak je slnko, ak nefúka, ak nie je zamračené, ak náhodou nemrholí. Čiže sú to dosť také rozmaznané opeľovače. Kdežto tieto čmeliaky, oni...
keď idete teraz do sadu a je aj večer a je chladno a tam to stále hučí, ale vidíte na tých kvetoch, že nie sú žiadne včely medonosné, ale sú práve títo silní letci, títo čmeliaky, ktorí naozaj tvoria hlavne v tých jarných mesiacoch veľmi dôležitý kolorit tých opeľovačov, že sa podieľajú výrazne na opeľovaní. A to si už uvedomujú aj veľké firmy a dajú sa dokonca kúpiť kolónie čmeliakov práve do sadov, aby bolo zabezpečené opeľovanie týchto drevín aj v tom období, keď napríklad nelietajú včely. A som hovoril, že vlastne tá včela je taká maznavá na to počasie, tak ona je aj veľmi vyberavá a včely idú vždy na to, čoho je najviac a idú veľmi efektívne. Čiže oni idú naozaj z kvetu na kvet, čiže sadnú na čerešňu a pekne idú jeden kvet po druhom, kdežto títo čmeliaci, oni sú takí, neviem, či to nazvať chaotici alebo sklerotici, čiže oni si prelietajú aj na iné stromy aj počas, teda nazvem to, opeľovania a tým pádom dokazujú, vedia lepšie opeliť, lebo vzniká to krížové opelenie. Zaujímavé to počúvať od včelára takéto veci, ale naozaj aj preto hovorím a od začiatku som to vlastne v tej prezentácii povedal, že pre tú krajinu je naozaj veľmi dôležité, aby to zastúpenie opeľovačov bolo rovnomerné a každý z tých opeľovačov môže priniesť zaujímavé výsledky aj pre napríklad pre naše sady. Takže tie čmeliaky, naozaj veľmi zaujímavá skupina opeľovačov. Tam ich kolónia je menšia ako tá včelia, väčšinou je v jednej kolónii nad 500 jedincov a majú tiež včeliu, majú tú čmeliačiu matku, majú čmelých trúdov, majú robotnice a tá kolónia sa niekedy v auguste, septembri rozpadá. Tá včelia matka vlastne si vychová aj céry, ktoré sa stanú na ten budúci rok. Na budúci rok budú kráľovné, budú teda včelie matky vedúce tej kolónii a vzniká tam chaos, vzniká tam rebelia, anarchia a tie pôvodné kolónie sa práve na tom prelome leta a jesene rozpadajú, prežívajú teda len tie oplodnené samičky to zimné obdobie a čakajú až na to, kým teda príde ich čas, ten ďalší rok. Takže to boli čmeliaci, no a samozrejme veľmi krásna skupina sú samotárky, na Slovensku ich máme stovky, máme ich približne 650 druhov a sú naozaj rôznych farieb a veľkostí od včielok menších ako muchy po včelu väčšiu ako sršeň a čmeliaky. Aj na obrázku máme také pekné príklady. Na ľavo je drevár fialový a to je naša najväčšia európska včela. Je naozaj mohutná. A aj keď napríklad táto skupina živočíchov sa volajú samotárske včely, tak napríklad tento drevár fialový žije v páre, samček a samička, čiže zostávajú sa aj starať o potomstvo, čo je také podobné tomu ľudskému životu a je to veľmi atypické pre tie ďalšie skupiny samotárskych včiel, kde dokonca existujú aj kukučie, včely samotárky, čiže ten istý princíp ako kukučka môže byť aj u včiel a jednoducho zlikvidujú nejakej inej včielke vajíčko, dajú tam svoje a potom cudzia včela im bude nosiť peľ do komórky. A tieto samotárky, ešte musím povedať takú jednu vec, veľmi často sa stretávame s tým, že vlastne s pojmom včely samotárky si ľudia predstavia niečo ako vlka, čiže je to nejaký jedinec, ktorý sa odčlenil napríklad z úľa, hej, že je to včela, ktorá bola vyhostená, teda žije samotárským životom. Nie, tá včela medonosná nevie prežiť, to nedokáže, či je to včelia matka, trúd alebo robotnica, každý potrebuje tých ostatných na to, aby sa zabezpečila kontinuita života. Tieto samotárky sú vlastne iné živočíšne druhy, ktoré majú inú životnú stratégiu, nevytvárajú kolónie, ale hlavne na jar dochádza k páreniu týchto jedincov a potom
a hľadajú rôzne dutinky a miesta, kde by položili teda vajíčka. A na tom obrázku je ukázané teda jeden vlastne hmyzí domček, ktorý sa dá rozoberať a je veľmi vhodný potom na vzdelávanie, že môžete žiakom, študentom ukazovať, ako tam nakládla tá samička tých včielok vajíčka, ako im dala peľ, ako tam vznikajú larvičky, kukly a potom ako sa budú liahnuť nové včielky na budúci rok. Ale samozrejme tých životných stratégií je tam naozaj veľmi veľa. Zvyknú nás oslovovať hlavne škôlky, lebo tie ešte majú pieskoviska alebo niečo pieskoviskám podobné a že sa im usadili tam včely a že to musia byť včely, lebo ich je strašne veľa. Ale vždy na 100% to nie sú tie včely medonosné, ale sú to tie samotárske včely, ktoré využili to, že v tej lokalite sa nachádza veľmi dobrá podmienka, že je tam odkrytá pôda, že je tam piesčitá ľahká pôda a to vyhovuje tým jednotlivým samotárkam a potom na metri štvorcovom vidíme aj stovky, 200 včiel, ako tam krmi svoju mlaď, ale oni spolu neinteragujú, oni sa navzájom neovplyvňujú, oni skôr využili tie lokálne podmienky jednotné. Áno? Nič, ja som len pozastavila na tým slovom, že mlaď, ale keď si mi dal slovo, tak mňa zaujal ten domček, že nenarúša im to, že teda dochádza k tomu, že keď si tam oni nakladú vajíčka, potom sa vyvíjajú, tak vlastne sa to otvára a nejako im to nevadí? Konkrétne tento domček by som ešte vlastne tak upravil a medzi tie jednotlivé poschodia by som dal kúsky nejakého tvrdeného plastu, nejakej fólie. A že keď sa to rozoberie, aby sa to tak neoddelilo. Áno, hej, v takom prípade si to viem predstaviť. Dokonca netreba nič kupovať, keď ešte tie školy majú stále technické vyučovanie alebo minimálne na tých školách zostala nejaká dielňa, tak sa to dá aj zapojiť tie decka do toho celého procesu a nemusí to takto vyzerať, môže, ale môže teda z dosiek a z frézy alebo nejakého vrtáka vytvoriť niečo takéto, je veľmi jednoduché. A teda hlavne tie staršie ročníky, napríklad na základných školách, by sa vedeli zapojiť teda aj do výroby týchto domčekov pre hmyz a vyrobiť ich tak, aby do budúcna sa dali sledovať tie tá liahnúcia sa mlaď. Takže tie samotárky. Ono je to veľmi zaujímavé, lebo môžete to aj na školách, alebo v ekocentrách, alebo v nejakých družinách využiť na sledovanie. Tie jedince sú nekonfliktné, nie sú nejaké agresívne, nemajú nejaké veľké obranné správanie. Samozrejme majú žihadlá, a aj čmeliaky majú žihadlá, vedia ich použiť, ale to sú takí flegmatici a naozaj je veľmi ťažké ich vyprovokovať k tomu, aby vás nejako napádali. A ja som to dneska, vidím, že bolo chladnejšie počasie a ako zašlo slnko, tak som bol na takej púpavovej lúke, kde lietalo veľké množstvo samotárok a jedna si na mňa sadla, tak som ju akože tak úmyselne trošku provokoval, nech ma bodne, ale a aj vystrčila to žihadlo, ale nič sa nedialo. Sa jej ospravedlňujem. Hej. Ale že ako si ju provokoval, ma zaujíma. Som ju búchal po zadočku, že či bodne som ju... Čmeliaky ma už bodli. Oni majú duté žihadlo. Oni vlastne neuhynú ako tá včela medonosná. A jednoducho som ich tak trošku akože ďobkal, že trošku vyprovokoval. Ale tí čmeliaci, tí ma bodli tak, že som omylom naďabil na ich hniezdo neumyselne. Mali ho veľmi plitko pod zemou a pri kosení sa odhalil kus pôdy a to ich tak vyprovokovalo. No. Ale tie samotárky sú naozaj také miernejšie tou povahou a je to teda veľmi zaujímavé a môže to fungovať na školách alebo v kružkoch tou formou, ako sa staráme o vtáčiky, čiže
kľudne takýto domček alebo jemu podobný môže byť na nejakej slnečnej strane školy v tých triedach. Je možné sledovať to potom, ako postupne oni zaplňajú ten hmyzí domček a s určovacími kľúčami aj my sme vydali nejaké brožúrky o samotárkach. Môžete teda určovať, že kto tam žije, kto to tam osídlil. Je to naozaj veľmi pestré a môžete určovať, koľko len chcete. Hej, no ja a potom máme skupinu. Počkaj, ešte ti do toho skočím. Že ten domček je podľa mňa super, lebo často si robia takto s deckami akože také tie hmyze hoteliky, ale tam vlastne nie je tá možnosť vyjeť dovnútra, takže toto je podľa mňa super nápad. A len čo mi napadlo k tomu, že je podľa mňa fajn, keď nezabudnú aj na tú pastvu. Aspoň teda ja mám takú skúsenosť, že presne opačnú z balkóna vlastne, že presne opačne, že som do kvetinačov dala všelijaké tie proste medonosné zmesi alebo neviem čo a začalo tam všelijakého hmyzu toľko teda chodiť, že potom keď som tam šupla ten hmyz hotov, tak on sa okamžite akože zaplnil proste. Že, takže je fajn možno, že im aj ako keby poskytnú nejakú tú potravu, že majú tam potrebovanie aj stravu. Hej, ono je to veľmi dôležité a tak aj pre mňa číslo jeden pomoci opeľovačom, keď sa rozhodneme tým opeľovačom pomáhať, je práve to poskytovať im, a budem o tom aj hovoriť, poskytovať im dostatok potravy a toto môže byť v malom, úplne aj keď nemáme pozemky, tak balkóny sú tiež vynikajúca príležitosť pre tie samotárky, opeľovače, dokonca aj tie včely medonosné, oni si to nájdú a samozrejme, keď vydáte do kvetináču pár medoviek, nebude z toho medovkový med alebo niečo také, ale bude to skvelá pomoc každému tomu opeľovačovi. Čiže je to úplne veľmi užitočné, lebo momentálne aj na Slovensku, aj v svete je tá reakcia na to, že počujeme, že teda tie počty včiel sú na ústupe, no ale bohužiaľ tú starostlivosť veľmi zameriavame práve na včelu medonosnú a veľa ľudí sa chce stať včelármi, chce byť včelármi, ale možno tá pomoc prvotná môže byť práve cez to sadenie a cez starostlivosť o tie samotárske druhy. Ja ešte spomeniem také sekundárne opeľovače a to sú motýle. Tam môžeme hovoriť aj o denných, aj o nočných druhoch, rovnako sú opeľovače. Preto ich hovoríme, že sú sekundárne, tie ich nôžky sú o niečo dlhšie. To telo nie je tak výrazne chlpaté, ako je tomu u včiel. A teda ten prenos peľu tam je, ale nie v takých číslach, ako je to pri tých včelách a čmeliakoch. No a motýle na Slovensku máme vyše 2600 druhov motýlov a je to naozaj veľmi pekná a pestrá skladba. Tiež sa dajú zaradiť do vyučovacieho procesu a dokonca aj my sme teraz tento rok chceme otvoriť motýlý dom, čiže miesto, kde bude možné teda sledovať život motýlov, všetky vývinové štádia. A tie motýle sú tiež teda veľmi pútavé a zaujímavé pre vzdelávanie. No a toto je takéto gro, čo teda môžeme v rámci toho vyučovacieho procesu využiť. A teda naozaj pre tie deti je veľmi lákavé, keď využijeme na vzdelávanie tie opeľovače samotné. Čiže v rámci výučby môžete navštíviť včelnice, sú vzdelávacie včelnice teda ako naša v Kokave, alebo chodíme my s pozorovacím úľom, ale možno škola naďabí aj na nejakého včelára v okolí, ktorý by pre nich vedel spraviť program. Tam ale treba určite dávať pozor na bezpečnosť a vlastne hľadať také miesta, kde tie deti môžu ísť v tej bezpečí tých kombinés k tým včelám, lebo u veľa detí je naozaj to ten prvý kontakt a ak by ten kontakt sa mal ukončiť nejakým bodnutím, tak by to nebolo veľmi príjemné. Takže naozaj hlavne u tých školákov sa vyžaduje o to, aby ten kontakt s tými včelami bol bezpečný. No a keď nemáte takéto možnosti, tak určite môžu byť zaujímavé pre školy a to naozaj bez rozdielu toho, či majú pozemky tie školy alebo nie, tak na to pozorovanie môžete využiť tie domčeky pre hmyz alebo čmelíny. Čiže vy viete nalákať do vášho areálu vzdelávacieho teda aj samotné čmele. Dajú sa kúpiť čmelíny, kde opäť
bez toho, aby ste narušovali ich kolóniu. Opäť je to pozorovanie cez hrubý plast alebo cez sklo a môžete aj sledovať, ako sa rozrastá tá čmelia kolónia, ktorá sa vám usadí do vášho čmelína. No a už tie domčeky pre hmyz, tie sme celkom rozoberali a dosť sme sa im venovali, čiže tie domčeky pre hmyz môžu byť tiež veľmi zaujímavé v výučbe a veľmi radi to deti vyrábajú, lebo tieto domčeky, ak nemáte napríklad dielňu, tak viete vyrobiť aj materiál, ktorý je bežne dostupný v záhradkárskych centrách, napríklad bambusové tyčky, ktoré sú napíliteľné alebo vlastne odstrihnutelné záhradníckymi nožnicami, čiže takým bežným vybavením, alebo stačí jedna vŕtačka a môžete do prachnivého alebo staršieho dreva, čiže do dreva, ktoré sa bude ľahko vŕtať, môžete teda robiť otvory pre tie opeľovače. Odporúčam také využiť, ktoré sú o veľkostiach 6 až 8 mm a práve tieto budú veľmi dobre obývateľné tými samotárskymi včelami. A teda viete vyrobiť aj nejaký ten domček. A veľmi jednoducho, ale sú rôzne ekoobchody, alebo vlastne tie domčeky pre hmyz som už videl úplne všade, dokonca aj v takých predajniach, ktoré sú v tých nákupných centrách a majú tam úplne všetko od výkresu po panvice, tak v tej veľkej kope toho neporiadku zvyknú mať aj domčeky pre hmyz. Takže za veľmi nízke ceny dajú sa teda zohnať aj na internete. A včelie produkty sú tiež veľmi skvelým príkladom, ako zblížiť deti s opeľovačmi. A viete buď zohnať od včelára, alebo vo včelárskych predajniach viete zakúpiť medzistienky, knôty, viete teda vyrábať s nimi sviečky. A hlavne v tom vianočnom období využívame ten včelí vosk na to, aby si deti vyrobili balzamy alebo krémy a sú veľmi jednoduché recepty, ktoré si viete nájsť na internete, alebo úplne taký základný je, že zmiešate 4 diely napríklad veľmi kvalitného olivového oleja s jedným dielom včelieho vosku a máte ten najjednoduchší balzam, ktorý už môžete plniť do rôznych túb, aj takých, ktoré už vlastne skončili svoju púť tým, že boli dopoužívané a opätovne ich naplníte, alebo ak budete chcieť kupovať, tak môžete teda aj kúpiť úplne nové tuby. No a máme tu na tom obrázku maličkom, je napríklad výroba teraz veľmi populárnych vývrepov, po slovensky sú to teda tie voskové obrúsky, čiže desiatové obrúsky, ktoré sú navoskované a teda zvyšujú životnosť tých potravín, ktoré v nich budú zabalené a aj deti veľmi radi vyrábajú práve tieto obrúsky. A stačí vám na to zmes vosku, môžete tam dať jojobový olej a ak chcete ešte, aby boli tie obrúsky také lepivé, aby naozaj držali, tak sa dajú kúpiť napríklad borovicové živice a tým pádom ten obrúsok bude naozaj taký, ako si viete kúpiť v obchode, ale deti to veľmi radi vyrábajú aj samé. No a potom sme mali tému výsadieb, tak tým včelám naozaj môžete spraviť od nejakých tých balkónových fast foodov až po to, že uspôsobíte tie vaše školské záhrady alebo nejaké vzdelávacie areály na hotové reštaurácie. Dá sa povedať, že všetko, čo kvitne a vonia, je pre tie opeľovače dobré. Vždy je to lepšie ako trávnik a tuje. Ale na druhej strane aj tie tuje môžu byť užitočné pre včely, ale to nemusíme viacej rozrobiať. Ale určite zapojiť deti opäť ako takedy boli pestovateľské práce, tak veľmi jednoducho a s nejakým základným vybavením, teda viete pomôcť opeľovačom a toto najlepšou pomocou sú práve teda tie obedové menu, tam mám pre mednu. Tam je preklap, takže... Som myslela, že to je nasval, že to má byť akože menu niečo s medom. Aha, to je no, celkom zaujímavé. Asi to hej, ale toto by si mohol ešte povedať, že akým spôsobom môže byť tu je zaujímavé pre včely.
No, včely tiež ponúkajú peľ a dokonca niekedy sa na nich premnožia vožky, takže je to Aha, zaujímavé takto. aj Okay. pre tie opeľovače, lebo zase bolo také veľké hnutie, hej, že zastavte, tu je a tak, ale osobne ich nemám rád, ale zo včelárskeho hľadiska môže byť aj tá tuja zaujímavá. Ale tieto obedové menu, čo tam dať? Naozaj to môžu byť tie pozemky malé, môžu to byť len kvetináče a vo včelárskych potrebách si môžete nakúpiť napríklad, nie len vo včelárskych potrebách, tam tiež majú komonicu, facéliu, ďateliny, ktoré viete zamiešať do trávnikov napríklad. To keby počuli, hej, tí starosti, čo sa starajú o tie trávniky. Áno, ale viete si... taký anglicky pekný trávnik, bez akýchkoľvek iných bylín, tak... Namiešať. Ale viete kúpiť aj v záhradkárskych potrebách a majú to úplne všade už, či je to v jednote teraz majú tie, alebo v hociakom supermarkete majú tie stánky, kde ponúkajú semená a medzi tým sú aj zmesi pre opeľovače. Čiže viete kúpiť aj to základné malé vrecúško za 2 eurá alebo za euro, podľa toho, že aké druhy tam budú a sú tam namiešané rastliny, či pre motýle, čmeliaky a včely. Takéto lákavé veci teda už sú veľmi ľahko dostupné a hociaké záhradné centrum má aspoň 5 druhov takýchto vrecúšok pre opeľovače a viete teda veľmi lákavé zmesi. Často sú tam vlastne trvalky namiešané, alebo naopak jednoročky a dvojročky. A tie jednoročky a dvojročky, keď necháte vysemeniť, tak oni sa opätovne stále budú udržiavať na tom pozemku. A s deckami zvykneme vyrábať aj také semiačkové bomby. Ako médium používame lepivú hlinu, alebo používame natrhanú papierovú zmes, ako keď sa robia napríklad recyklované papiere, ale namiesto toho, aby sme do toho dali nejaké flitre a nejaké také tie ozdoby, tak využívame práve tieto semienkové zmesy a deti to z toho modelujú srdiečka alebo guličky a potom to darujú alebo to len niekde partizánsky hádžu na nejaké odkryté plochy a tam potom sadia takýmto spôsobom nové medonosné plochy. Super, čiže akože cieľom takéhoto srdiečka je, že ho niekomu dám a ten si ho niekde akože posadí, hej? Že ho dá. Áno, áno. Napríklad my robíme z papieroviny srdiečka, čiže vytvárame papier, ktorý obsahuje tie medonosné rastliny a zvyknú to deti darovať rodičom alebo robia z toho vianočné darčeky. A je tam tie zmesy, niekedy obsahujú naozaj veľké množstvo rastlín na 40 druhov. Áno, sú tam rôzne ďateliny, to je pravda, ale sú tam aj veľmi pekné okrasné veci, sú tam nechtíky, sú tam užitkové rastliny, sú tam bylinky a sú tam veľmi pekné kvitnúce rastliny a je to naozaj pekný darček. Dokonca niekedy nás zvyknú oslovovať napríklad k svadbám, to je veľmi vhodný darček, že vlastne akože zasadia lásku, zasadia to srdiečko niekde po svadbe do kvetináča a vlastne tá hlina alebo tá papierovina ešte dobre dlho drží vodu, takže nemusí to byť tak často polievané. Tvorivé dielne. Veľmi často využívame vlastne riadne rôzne včelie pečiatky, pohľadnice a ďalšie veci. A osvedčili sa na napríklad aj cestoviny na vzdelávanie o motýloch, lebo cestoviny máte aj tarhoňu, čo je vajíčko, máte rôzne špirálky a makaróny, ktoré vyzerajú ako húsenice alebo vyzerajú ako kukly a potom sú aj vlastne motýliky, také tie, čo sú také mašličky cestovinové vytvarované a to deti vedia maľovať a vedia si z toho robiť nejaké opeľovacie koláže a teda na tú tému opeľovačov teda viete previazať aj s rôznymi tvorivými dielami, s výtvarnou výchovou, so súťažami a vlastne využiť aj samotnú tvorivosť tých deciek. Často napríklad máme aj krúžky, včelárske krúžky robíme. Jeden sme pomáhali rozvinúť v Poltári a jeden robíme vlastne v Lučenci, už dlhodobo, už 5 rokov tam máme včelársky krúžok a veľmi radi deti teda aj spracovávajú tie včelie produkty a lákavé je napríklad napieť si nejaké medové mafiny alebo limonády citrónové s medom, prípadne
čaje, kde vlastne aj môžeme hovoriť o tom, ako používať ten med, že ten med by nemal byť prehriatý. Dá sa povedať, ideálne ten med sa spracováva tak, aby teplota spracovania nepresiahla 10 stupňov, prepáčte, 42 stupňov, 41 stupňov, ale ideálne je teda vôbec nezahrievať ten med. No pri tom pečení sa teda z toho medu strácajú nejaké užitočné zložky. No a opätovače viete vniesť napríklad aj do témy hier a veľmi máme aj také, takú telesnú výchovu alebo nejaké pohybové aktivity na tému včiel. Čiže dá sa to veľmi pekne prepojiť, také tému opeľovania, roznášania nejakých vecí. Fúrikovanie sa vie využiť na to, že keď včela medonosná sa vracia naspäť s plným medným vačkom, tak je dvakrát ťažšie, ako keď odchádzala z úľa. Čiže napríklad tie decka musia utekať so svojím spolužiakom na chrbte alebo musia spraviť fúrik a tak ísť naspäť z toho súťažného miesta. Alebo trepot krídel, čiže koľkokrát zamáva včela za sekundu. Skúsme teda, koľko my to spravíme za minútu a sú teda vlastne aj na, napríklad téma opeľovačov sa teda dá naviazať aj na telesnú výchovu. No a viac menej z mojej strany je to všetko. Adam som aj som prekročil ten pôvodný čas prezentácie, ale ak pribudnú nejaké otázky, alebo ty by si ešte mala, tak veľmi rád zodpoviem. Hej, ďakujem. Bolo o čom hovoriť, takže je to podľa mňa v pohode, že sme to natiahli. A otázky na Facebooku zatiaľ nemáme, ale teda tí, čo ešte nás sledujú, tak môžeme im dať nejakú minútku, proste keď majú akékoľvek nejaké postrehy, alebo teda čo sa spýtať, nech nám to tam napíšu, budeme radi. A keď nie, tak ako tam aj vidíte Davidovú adresu, môžete napísať. Myslím, že bez problémov vám odpovie. A premýšľam, neviem však, akože ku všeličomu by sa dalo, ale čo som tak priebežne, však ja som ti do toho skákala, čo mi napadalo, takže som sa pýtala a tak asi neviem, asi by som to... Asi by som im dala chvíľu, a keď sa nikdy neobjaví. Ja by som zatiaľ povedal, že vlastne vydali sme pre školy a ekocentra aj rôzne brožúrky, ktoré sme vlastne vďaka podpore a vďaka nejakým malým grantom vydali aj bezplatne. Uh-huh. A vieme teda povedať, že keď ich niekto chce, že o čom sú a kde ich môže nájsť? Sú vlastne o opeľovačoch všeobecne a nejaké aktivity. Keď budú sledovať náš Facebook Včelí kraj, tak postupne to budeme dávať na web a čoskoro vlastne pustíme do obehu aj našu brožúrku čisto o motýľoch, čiže tam budú tipy na výučbu na tému motýle. Takže nie je to ešte... Sú aj vlastne vo fyzickej podobe. Tie opeľovačok sme už vlastne rozdali, o tých motýľoch ešte len budeme rozdávať a ešte máme jednu opeľovačok, kde máme nejakú dotlač, takže dali by sa zohnať aj vo fyzickej podobe, ale v PDF-kách si ich budú môcť stiahnuť z nášho webu, stačí len sledovať buď web alebo náš Facebook Včelí kraj. Hej, a pribudla, ďakujem teda za odpoveď. A jedna sa objavila, predsa teda otázka od pani Kristinky, že rada by som sa opýtala, či sú včelie obaly bezpečné, ak sú včielky liečené. Toto je veľmi taká dlhá téma. Ako ten včelí vosk je vec, ktorá je v úli najdlhšie. Hej? Ako med, peľ. Materská kašička je v úli pár dní, ale maximálne týždňov, tam tá obmena je veľmi vysoká a vlastne ten med ze sezóna nejakého kvitnutia, napríklad agátového medu je vlastne 2 týždne a ten včelár len počká, kým včeli dostatočne zahustia tento med a odoberá ho, ale vosk je z pravidla v úli aj 3 roky, takže môže na seba viazať aj nejaké nežiaduce látky, napríklad to môže byť teda aj z liečenia.
No, ja osobne, keď vlastne aj sme robili niekedy tieto beef wrapy, tak vlastne využívame na to len panenský vosk alebo voštinu pri vytáčaní medu. A to sú vosky, ktoré boli v úli veľmi krátko. Boli v úli 2 týždne. Panenský vosk možno týždeň, 2 týždne zvykne byť v úli. A to sú úle, ktoré sú naozaj, to sú vosky, ktoré sú naozaj bezpečné a odporúčam ich používať. Sú to rôzne možnosti aj na výroby balzamu. Dokonca vlastne vy, keď si kúpite v predajni, tak sa kupuje sa cera alba, čiže vosk, biely vosk, a tam je vlastne vysoká bezpečnosť a tieto vosky sú využiteľné aj na tvorbu obrúskov a balzamov a ďalších vecí. Bežne od včelára by som bral tie vosky a využíval teda na nejaké takéto potravinárske veci alebo kozmetické len vtedy, ak lieči ekologicky, čiže využíva na liečenie napríklad hypertermiu, čiže liečenie teplom, využíva eterické oleje alebo nejaké kyseliny využívané pri ekologickom liečení včiel, a vtedy ten vosk je vlastne neškodný a je využiteľný. A samozrejme také ten vosk, keď prídete napríklad, no, včelár vám vie povedať presne, že koľko ten vosk v úli bol a aké liečivá boli využité a z akého prostredia je, ale keď kupujete vosk len taký ten no-name vo včelárskych predajniach, tak neviete vôbec o ňom povedať nič a ten by som určite nevyužíval. Dá sa povedať, že čím vlastne mladší, čerstvejší ten vosk, tak klesá riziko toho, že by tam bolo niečo nebezpečné. No, ako je to veľmi zaujímavá otázka a tiež by ma zaujímalo, že v tom kvante výrobcov tých voskových obalov, že aký vosk používajú. Hej, asi tak. Ale akože riešenie z toho, čo hovoríš, asi je ideálne si to brať priamo od niekého včelára s tým, že vlastne tam vieme sa ako keby dopátrať alebo dôjsť k tomu, že ktorý je ten najmladší vosk. Čo teda... A ak takú možnosť nemáte, že nemáte kontakt na včelára, alebo je nejaká, ja neviem, za týždeň to chcete robiť a neviete sa na niekoho nakontaktovať, tak určite odporúčam radšej z e-shopov, ktoré sa venujú kozmetike, tak vlastne oni tam používajú čistený a bielený vosk, ktorý je včelý vosk, a samozrejme tá cena je 3-krát alebo 4-krát vyššia, ale máte istotu. Ako, určite by sa nepoužíval tie tzv. Mezistienky, ktoré často ľudia využívajú na výrobu kozmetiky alebo takýchto vecí, to je naozaj, my nevieme o pôvode toho vosku skoro vôbec nič. To by som nepoužil, to sa niekto z toho môže vyhádzať, hlavne ak to bude využité ako balzam alebo nejaký krém a bude tam nejaký kontaminant a spôsobí napríklad alergickú reakciu tomu človeku, čo to použije. Čiže naozaj na tie včelie produkty priamo od včelára, kde sa viete opýtať na to, že ako boli tie produkty vyrobené. Dobre, ďakujeme. Už máme aj poďakovanie za odpoveď, že asi bola dostatočná. Ďakujem, stačilo naozaj. Dobre, tak mne pribudla ďalšia otázka, čiže ja to nechám tak, napíšem, alebo teda poviem, počkaj, Erika, prosím ťa, že áno, prepáčte, chcela som odpovedať dcere a neviem robiť dve veci naraz. Takže chcela som povedať, že ak aj tí, čo nás budú sledovať zo zaznamu, tak kľudne, ak máte otázky, môžete teda ich buď napísať pod to video, a je to ešte pár dní potom vlastne sledujem a vieme teda s Davidom na nich odpovedať, alebo využite túto jeho e-mailovú adresu a kontakty a ozvete sa jemu, ak by ste mali nejaké otázky. A keď ťa môžem, David, poprosiť, vypnú teraz toto zdieľanie, aby som tam šupala ten svoj slide, ktorý je tu. Dobre. A ja teda sa chcem poďakovať všetkým, ktorí nás sledovali, aj ktorí si nás pozrú teda zo záznamu. A zajtra vás chcem pozvať na tému, ktorou bude kultúrna rozmanitosť pre dialog a rozvoj. Ktorých vás táto téma zaujíma, si nás môžete zajtra o 16:00 zase naladiť. Ďakujem veľmi pekne tebe, David, za tvoj čas. Ďakujem aj ja. Bolo to super a teda všetkým prajem ešte pekný večer. Majte sa krásne. Dovidenia.
Pekný večer.